Mladá žena tiež môže byť ovplyvnená pornografiou a Mladé mať ženy nejaké tiež pozerajú nereálne porno. očakávania. Mladé ženy tiež pozerajú porno, aj, nie že konečne, ale začínajú o tom hovoriť aj ženy, aj verejne, že teda trpia alebo trpeli závislosťou na pornografii. Dosť rýchlo dobiehajú chlapov. A určite to môže ovplyvňovať aj ženy, samozrejme. Napríklad jedna taká absurdná skutočnosť je, že za posledné roky veľmi, ja neviem koľko, násobne vzrástol dopyt po labioplastike, plastike ženských pohlavných orgánov, pretože z nejakého dôvodu už zrazu ženy si není isté, že či vyzerá ich telo normálne a chcú, aby vyzeralo tak a hentak podľa nejakých predstav. Väčšinou si myslia, že to ich telo by malo vyzerať ako predpubertálne dievča. Takže chodia na plastiky. To znamená, že pornografia ukazuje nerealitu, respektíve vyberá len určité tie okulahodiace, ako by som povedal, časti. Alebo a prezentuje to ako nejakú normu. To si povedal, že okulahodiace, akože je... Ja fakt akože normálne, sa nad tým zastavuje mozog, že my ako ľudia máme, dúfam, že nám je do všetkým jasné, že s deťmi nemáme mať sex, ani sa nemáme pozerať na deti sexuálne, hej, to akože na tom sa zhodneme všetci. Jeden z najčastejších výrazov na Pornhube je teens. A teens, tým nehovoríme, že od 18 do 19 rokov. Legálne sex by sa, teda v pornopriemysle by nemali v žiadnom prípade natáčať scény s mladšími ako 18 rokov. Tak sa to obchádza tak, že zavolám si 18-ročnú herečku, ktorá už môže legálne natáčať porno. Naštelujem ju a nastylujem ju tak, aby vyzerala ako 13-ročné dievča. A toto vypustím von ako môj produkt. A teraz tu máme celú skupinu chlapov, tak ako to bolo vidno z toho dokumentárneho filmu V síti, ktorým sa toto zdá veľmi atraktívne. Že vidia sex akoby s 13-ročnými deťmi. Že ja neviem ani, že odkiaľ začať, že prečo toto sa nám... Prečo už dávno nerobím nejaké kroky, aby toto nebolo.